Takže čaute ľudia. Prepáčte, trochu zachrypnutý som. A dneska si ukážeme, ako si vlastne nastaviť správne volant na hru Euro Truck Simulator 2. Takže takto by sa na to malo zobraziť. Ja mám takýto profil Ondro a dáme si nastavenia, dáme si použitie prídavných ovládačov. A ja mám volant síce, ale dal som si vlastne joystick a hneď vám ukážem prečo. Dáme si volant a ukážem vám, čo to robí. Štart. Dobre, áno. A ukážem vám hneď, čo to robí. Môžeme si zobrať túto zákazku. Tá dobre platí. Počkám, keď sa to načíta. Sorry, takto dlho som mi to nikdy nenačítavala, len keď natáčam. Táto hra je perfektná na natáčanie, lebo vôbec vám nebude FPS-ka. Ak ste si všimli, mám okolo 30 FPS-ok, čo pri Minecrafte nikdy nie je dosiahnuteľné. No a tu je ten dôvod. Keď takto trošku zatočím volantom, tak pozrite, čo to robí. Takže to je nešoférovateľné vlastne. Pozrite sa, takto, chcete ísť trochu doprava, musíte takto vmýtať sa. No. A keď si nastavíme joystick, môžeme sa takto, ja som si nastavil joystick a toto si potom, tieto pod tým veci, napríklad toto si potom vysvetlíme, aj toto všetko. A idem na to. Pozrite sa. Môžete sa mi pozrieť. Pekne ten volant ide pekne, ja zatočím a on zastane. Zatočím do druhej strany, zastane, keď pustím. A vlastne ideme dopredu. A je to o mnoho riaditeľnejšie. Takto ideme dozadu. Tak, je to o mnoho riaditeľnejšie, by som povedal, lebo vlastne keď vy ho pustíte a naštartujete, tak hneď vám on ide do toho pôvodného miesta, kde ste ho mali. A keď ho držíte, a vlastne ešte jedna vec je na tom dobrá, že keď vy takto si ho dám do pôvodnej polohy, to sa mi to dá, keď pôjdem dopredu, to sa mi dá. Pôjdem dopredu chvíľu, počkajte sekundu. Toto je... No, sorry. A teraz vlastne... Trošku som zatočil teraz doľava a zatočím a pustím ho a on tam zastane na tom mieste. Zatočím a pustím ho a on tam zastane vlastne. Nepôjde, že tak, že keď ho takto nechám, tak sa on už nedá zastaviť, on sa stále tak krúti jak šibnutý, keď to mám nastavené na volant. Takže tak. Potom ďalšia vec. Toto je mať najlepšie na veľkom, keď máte toto, ale máte samozrejme, že máte na stole volant položený, ale v hore máte nastavený joystick, lebo je to lepšie, teraz som to vysvetľoval. Potom citlivo si dáme na najväčšie a nelineárnosť riadenia si dáme na najmenšie. Potom spätná odozva, toto neviem vlastne ani čo je, môžete si to nechať zapnuté a ja by som si to dal všetko na stred, obidve. Páčka ASICS, to je vlastne pedál. Teda nie, to je vlastne zatáčanie doprava doľava. To si môžeme dať na stred. Vyskúšame, čo to bude robiť. Vidíte, že to bude to isté. No, úplne to isté. Trošku je to vycentrovanejšie ešte ten volant. A môžete si to dať aj tak, ako som to mal na začiatku. Tak, pekne ideme. Tak už si toto zastaneme. Už nechcem ďalej ísť. Takže môžete si to nechať vlastne, je to vlastne jedno. Takže môžete si to nechať aj tu, hoci kde. Takže ja som si to dal na stred, lebo sa mi je to lepšie. Vlastne keď to máte vlastne na začiatku, je to isté, ak ste si to zobrali, lebo keď zatočím doľava, tak toto som teraz pedálom nechtiac, tak presne vám to ide na tú polku, takže nie je to žiadna, akože, myslím si, že je to úplne jedno. Ale máte to radšej na strede, lepšie sa s tým šoferuje. Všetky tieto režim osy riadenia máte vycentrovaný.
si dáme vycentrovaný. Jaj nie, tuto musíte mať obrátený vycentrovaný. Potom a toto je väčší pedál, ako vidíte na svojich pedáloch, ak máte, tak väčší pedál musí byť vždy dopredu, takže takto. To musíte mať zase vycentrovaný, toto je os brzdenia, to musíte mať vycentrovanú, nemôžete mať obrátenú vycentrovanú. Lebo vám potom nepôjde tá os brzdenia, lebo vám potom vlastne pôjdu dopredu, to vám pôjdu obidve. Aj os brzdenia a to sa nedá, takže musíme mať vycentrovaný. Takto a vycentrovaný. Potom os spojky, ak ja mám automatickú, ak ste si všimli, tak ja to nebudem toto riešiť. A to sú, že riadenie páka, to tiež nepotrebujeme. A presunieme sa ku klávesnici. Klávesnica, nedajte sa zmieť, že je toto klávesnica. Vlastne na tejto klávesnici môžete si dávať všetky vlastne vaše tlačítka z toho vašeho volantu. Takže ja napríklad mám ručnú brzdu, ako mám tuto na boku, tu mám takú ručnú brzdu. Vlastne mám tu ručnú brzdu. Potom napríklad ľavé smerovky mám, doprava mám ľavú, doprava mám pravú a doľava mám ľavú. Takže keď ja vlastne tlačím také tlačítko, tak vlastne ono, vlastne mám ho vľavo to tlačítko, tak sa mi naskočí ľavá smerovka. Vlastne tú klávesnicu sa netreba nechať zniesť, toto si môžete hocičo nastaviť. Takže klávesnica, to sa trošku pomýlili, to je aj volant, aj všetko. To si môžete nastaviť úplne všetko, čo chcete na volante mať, aj na joysticku všetko úplne. Takže nie je to iba klávesnica. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a uvidíme sa v ďalšom videi a čaute.